No, dobrý deň, vážení športoví priatelia, mladí futbalisti. Pristúpime k vyhláseniu výsledkov turnaja a najskôr začneme vyhlásením najlepších hráčov, strelca, brankára alebo najlepšieho hráča turnaja. Celý bude odozdávať predseda oblastného futbalového zväzu, pán Hrako, pán generális, pán Kočík a pán Dubec. No, prejdeme k tomu hlavnému. Najlepším strelcom turnaja sa stal hráč Bratislavy Majkovič Timothy. 6 gólov. Najlepším brankárom turnaja bol vyhlásený Benke Tomáš, oblastný futbalový zväz Bratislava. Najlepším hráčom turnaja bol určený Alvin Ibrahim, hráč Mestského futbalového zväzu Brno. Mládencom blahoželáme a pristúpime k vyhláseniu výsledkov turnaja. Na 4. mieste sa umiestnilo mužstvo Brna Denkov. Na 3. mieste sa umiestnilo mužstvo oblastného futbalového zväzu Trnava. Na 2. mieste sa umiestnilo mužstvo Mestského futbalového zväzu Brno. Víťazom dnešného turnaja sa stalo mužstvo oblastného futbalového zväzu Bratislava mesto. Gratulujem. Ja by som teraz požiadal o záverečné slovo riaditeľa turnaja, predsedu výkonného výboru oblastného futbalového zväzu Trnava, pána Hraku. Ďakujeme kolegom Moravy, že sa prišli, že nás pustili svojou účasťou, kolegom z Bratislavy, samozrejme takisto. Rádi sa mi vyhľadnú, takže budúci turnaj, ktorý sa uskutoční, bude ešte lepší, ako sa musel si znova zahrať. Gratulujem vám a ďakujem za všetko.